čo nám priniesol 17. november. Veľkofilm zavítal do Košíc. Cestovanie vlakom nás vyjde drahšie. Dobrý deň. Som rada, že ste si nenechali ujsť ani tohto týždňové aktuality, ktoré vznikli v spolupráci so študentskou televíziou v Košiciach. Opäť sa spolu pozrieme, čo nové sa udialo vo svete vysokoškolákov. 17. november nie je deň ako každý iný. Nazýva sa Medzinárodným dňom študentstva a súvisí s bojom proti totalitnému režimu. O spomienkach na tento deň sa dozvieme z nasledujúcej reportáže. Máme holé ruce. Aj takéto pokriky odznievali z ulic pred 22 rokmi, keď sa národ spojil a začali demonštrácie študentov, ktorí bojovali za pád komunizmu. Dnešná revolúcia je spájana s prevratom, vďaka ktorému sa nám otvorili dvere do sveta a nielen to. Spolu s docentom Rusnakom sme sa ponorili hlbšie do atmosféry, ktorú nám priniesla dnešná revolúcia. Spomínam si, keď som poprvýkrát so študentmi ako začínajúci učiteľ išiel do prešovského Solivaru, ten ešte fungoval, a išli sme tam medzi robotníkov, pozvať ich, aby išli s nami do štrajku, aby sme mohli zmeniť režim. A keď som hovoril, prišiel som k vám ako slobodný človek, poďte s nami, cítil som sa na vrchole bláha. 17. november bude mať zmysel dovtedy, kým sa budeme môcť slobodne rozprávať. Ako náhle skončí slobodná výmena, tak to najdôležitejšie zo 17. novembra zmizne. Mladú generáciu spomienka na revolučný november až tak nezaujíma. O tom sme sa presvedčili v okolí univerzity. To bolo... Ja neviem nič. Neviem, nenapadá ma teraz. Nehovorím nič, kedy som sa narodil. Nehovorím ino, neviem. Ako viem, že vtedy padla železná opona, dobre hovorím, či to nie je vtedy, ale viem, že to vtedy nastalo oslobodenie a viem, že nebola nič na revolúcia, nie? O svoje zážitky a skúsenosti sa podielil aj riaditeľ vysokoškolskej knižnice. Možno to bolo to, keď sme vlastne chodili po okolitých mestách a dedinách a presvedčali sme ľudí, že jednoducho komunizmu je koniec a aby sa pridali k nám. Aj keď ešte sami sme o tom úplne presvedčení neboli. Prešovská univerzita spojení s mestom organizuje už tento pondelok podujatie na námestí s názvom A takto to bolo, ktorom nebude chýbať ani skupina mladí, ktorí vystúpili aj počas demonštrácií v 89. roku. Dnes sa už nemusíme skrývať ani báť vyjadriť svoj názor, tak si to vážme. Pre Mediálku TV Dominika Zapotoková. IC karta je doklad, prostredníctvom ktorého si študent môže uplatniť rôzne zľavy. Problém ale môže vzniknúť vtedy, ak čip zabudovaný v karte nie je kompatibilný s čítacím zariadením. Nasledujúcu reportáž o tomto probléme si pre vás pripravila Olga Točíková. Tohtoroční študenti prvého ročníka majú nejeden problém s čipovými kartami. Prvý problém sa naskytol už začiatkom školského roka, keď študentom tieto karty neboli vydané na čas. Vyskytli sa určité problémy s potlačou. Okrem toho, študenti majú dodnes problém s načítaním kariet v dopravných prostriedkoch. Celkovo tento problém bol spôsobený tým, že univerzita prechádzala na nový typ čipových kariet DESFIRE, ktoré v podstate sú novinkou a prešli na nich v tomto roku 8 slovenských univerzít. Celkovo prechod na technológiu MIFARE DESFIRE, tieto nové čipy, bude znamenať vlastne u všetkých poskytovateľov služieb, ktorí pracujú s kartami, výmenu technológií. Preto sa študentovi, ktorý si tento preukaz kúpil, nemusí už zľava, na ktorú má nárok. Teda ak cestuje v autobuse, platí na miesto študentského cestovného lístka takmer dvojnásobok. Študenti strácajú trpezlivosť a preto sa často dostávajú do každodenných konfliktov so šoférmi v autobusoch. Tak asi zhruba pred týždňami som cestovala ráno do Prešova, ale šofér vlastne mi odmietol vydať polovičný lístok, pretože moja karta ISIC vlastne predložený na terminál nechýkla, vlastne že nechci môj. A šofér bol hrubý, dosť. Keď som šla domov zo Spiskej, tak vlastne mi autobus sa poprosila, aby som mu ukázala ISIC a po priložení mu ukázalo, že vlastne nie je aktívny. Tak potom mi vlastne neuznal zľavu, takže som si musela zaplatiť plný lístok. Tento preukaz v sebe spája výhody medzinárodného študentského preukazu a zároveň slúži ako univerzitný identifikačný preukaz. Prostredníctvom tejto karty si študent môže uplatniť výhodné zľavy doma i v zahraničí.
Hlavnú ulicu v Košiciach zapratalo 50 kamiónov a 20 karavanov. Primátor mesta aj takto vyšiel v ústretí filmovému štábu, ktorý sem prišiel natáčať pokračovanie seriálu Piliere zeme. Po natáčaní v Rakúsku, v Maďarsku a v Bojniciach zavítal filmový štáb snímky Svet bez konca aj do Košíc. Stredobodom záujmu sa stal dom svätej Alžbety. Vhodný chrám hľadali v 7 krajinách. Prečo si napokon vybrali práve dom svätej Alžbety? Because it's one of the most beautiful cathedrals in all of Europe. Filmári dostali od mesta k dispozícii 1700 štvorcových metrov na hlavnej ulici. Slovenských hercov vo filme nenájdete. Do kostýmov sa však obliekla stovka slovenských komparzistov. World Without Ends is the second novel in a series of historical novels by the author Ken Follett. Pred natáčaním museli filmári odstrániť z katedrály akékoľvek náznaky modernej doby. Či už išlo o televízne obrazovky, reproduktory a dokonca aj samotnú elektroinštaláciu. Preč musel aj koberec a oltár, ktorý dobovo nezapadal do scenára. Na tvorbe filmu sa podieľajú veľmi známe mená. Napríklad výkonný producent Sir Ridley Scott, ktorý režíroval Oscarový film Gladiátor. Objavuje sa tu taktiež herečka známa najmä zo seriálu Sex v meste Cynthia Nixon a mnohí ďalší známi herci. Film uzrie svetlo sveta v júli 2012. Licenciu na jeho odvysielanie si už odkúpilo 22 krajín. Zuzana Čorbová, Študentská televízia. Od novembra sa zvýšili ceny lístkov železničnej spoločnosti. Najvýraznejšie šli hore ceny lístkov na kratšie vzdialenosti. Chceli sme vedieť, či sa podľa vás zmenila aj kvalita cestovania. O zdražovaní železníc ste už zrejme počuli všetci. Po krátkom voľne sme sa opäť vybrali do škôl, avšak už za inú cenu. Od 1. novembra vzrástla cena lístkov v priemere o 10%. Dochádzajúci do 60 km však pocítili zdražovanie najviac. V niektorých prípadoch na kratšie trasy vzrástla cena lístkov o viac ako 50%, inde dokonca až o vyše 80%. Niekoľkých lístkov sa zvýšenie dotklo len jemne. Nový cenník je spravodlivejší v porovnaní so starým, ktorý bol nevýhodný pre cestujúcich na kratšie vzdialenosti v konkrétnom pásme. Cestovné v železničnej doprave nenarástlo 7 rokov. Železničiari tak zdražovanie odvodňujú nárastom cien elektrickej energie o vyše 31%, nafty o viac ako 77% či infláciou. Dlh železníc za posledné roky narástol na 150 miliónov eur. Otázka však znie, či sa cena lístkov rovná kvalite a stavu vlakov. Ona ostala na tej istej úrovni, možno aj horšie ako bola. Tak cenosť to nedá porovnať. A kvalita je určite hlboko pod úrovňou ceny. Stále tie vlaky sú jednaké ako za komunizmu, ale či je to také pohodlné, tak všade veľa ľudí. My sme privítali väčšiu kvalitu a to v tom, že keby si železnice ešte dvihli a viacej nakúpili tých moderných vlakov, ako je Alžbeta, pretože čo chodia osobáky druhej triedy, je to nekvalita ciest a cíti to počas ceste, príliš to natriasa. Nuž, nič sa nedá robiť. Zdražovanie, nezdražovanie, škola volá. Pre Mediálku TV, Betka Ropovíková. Volejbalový, futbalový a bežecký turnaj sa tento rok uskutočnil na našej univerzite pri príležitosti osláv 17. novembra. S našou kamerou sme sa boli pozrieť na najlepších bežcov. V rámci projektu Univerzitné dni športu sa 9. novembra uskutočnil atletický beh študentov nielen z našej, ale aj z iných univerzít. Počasie aktérom nadmieru prialo a práve to podnietilo niekoľko desiatok športovcov i nešportovcov, aby sa do projektu zapojili a zároveň urobili niečo pre svoje zdravie. Som rád, že sme prilákali študentov, dá sa povedať, z východoslovenského regiónu, či z fakulty strojárenskej, alebo lekárskej, alebo veterinárneho lekárstva. Čo viem, ako ktorí tu boli, ale určite poďakovanie patrí všetkým zúčastneným, ktorí sa zúčastnili, teda aj domácim študentom, lebo tá účasť bola fakt pekná a pestrá. Projekt pripravovali vyučujúci v spolupráci s dobrovoľníkmi z radou študentov. Museli sme pozháňať viacerých dobrovoľníkov, pripraviť čísla, diplomy, ceny, všetko. V kategórii žien sa v behu na 1500 metrov na prvom mieste umiestnila študentka fakulty športu z našej univerzity. Veľmi obľubujem beh, zvlášť vytrvalostný, a pripravovala som sa, no teraz boli prázdniny, tak som si sem tam bola zabehať aj v škole. Som si vybrala voliteľný predmet atletiku, lebo to obľubujem. Prvé miesto v kategórii mužov si s najlepším časom na 3000 metrov zaslúžil študent veterinárnej univerzity z Košic. Všetkým zúčastneným aj víťazom gratulujeme. Pre Mediálku TV Martina Beňová. Na Technickej univerzite v Košiciach sa každú stredu stretáva spevácky zbor. Zbor nie je len zábava a spievanie, no taktiež reprezentácia v rôznych krajinách. Viac už v našej poslednej reportáži.
Príjemne znejúce tóny rozprúdia každú stredu miestnosť PK7 od 18:30. Dôvod? Kto by to náhodou nevedel, stretáva sa tu náš ambiciózny zbor Collegium Technicum a ich spoločne odspievané piesne vytvárajú nezabudnutelnú atmosféru tejto školy. Prečo to vlastne robia, kto sú a aké sú ich úspechy, som sa prišla opýtať priamo tu, na ich stretnutie. Collegium je špecifický zbor z toho hľadiska, že je to veľmi vyspelé zborové teleso v rámci Slovenska a dovolím si povedať, že je to akademická amatérska špička. To, že Collegium Technicum nie je len tak hociakým speváckým zborom, dokazujú aj na rôznych reprezentačných súťažiach, kde sa samozrejme nezaobídu bez ocenenia. Tak sa chystáme na nejaký festival v rámci Európy, pretože pre zborový spev je dôležité, aby sme sa prezentovali takto na súťažiach. Pre nás je to životne dôležitá vec, aby prišli tu na mladí, noví členovia, ktorí majú záujem o spev a ich to baví. Mal som tu už 4 roky a prišla som sem preto, lebo predtým som už spievala vo viacerých zboroch a milujem vlastne ten zborový spev. Každý deň, keď môže byť človek a môže byť človek a spievať a pekne spievať, tak a v kolektíve týchto mladých ľudí, tak každý deň aj mladnem, aj som šťastný v tomto smere. Baví ma to asi tá hudba, lebo neviem, čo by na to povedali ostatní členovia, ale podľa mňa naša pani dirigentka nám vyberá úžasný repertoár a tie skladby, ktoré tu nacvičíme, stoja za to. Práca so zborom, podľa slov dirigentky, patrí medzi najnáročnejšie, keďže ide o nenútené presvedčenie členov, že cesta, po ktorej ich vedie, je zmysluplná. Po takomto druhu práce človek potrebuje určitý oddych. Pre mňa osobne najväčším relaxom je príroda a ticho. To je po skúške zboru najnádhernejšia hudba, ktorá existuje, práve je ticho. Pre študentskú televíziu Adriana Kokindová. Ďakujeme vám za pozornosť a ešte nás neopúšťajte. Aj tento raz sme si totiž pre vás pripravili vtipnú bodku na záver. Dovidenia. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. One dream, one soul, one prize, one goal. One golden glance of what should be. It's a